No už teraz je Tereska, aha. Ja som si najprv myslela, že toto je máka, tento v tom bielom. Je to popečko, ne? Nie. Teraz je ten druhý. Až bude nakamerovaný. Toto je kto? Aj ten nakamerovaný. Ja si dočkám. Dve kola. Ani sa nedvihneš. Dočkám. Ja si kolo. Aj priblížim to, čo robíš? Nejaké veľmi, čo máš nejaké na malý popule. Ja moc to mám väčšie. Môž to vás väčšie, si to zmenší. Ja som s tým išiel, to tak má byť. No ale však to nemôže tak byť. S tým to je čo? No, prepáč.